Ideme porovnávať jednu kávu troma metodami, a aby sme si predstavili vlastne tento japonský druh Simplify, a budeme ho porovnávať s kvalitou a potom s klasickou Hario V60. Kávu sme robili od pražiara Kmen z Českých Budějovic, pozdravujeme. A je to každodenná káva, najlepšia voždka Afrika, Kongo. Ňam. Tak sa tešíme, že aký bude výsledok, aký bude rozdiel. Tak. O všetkom vás budeme informovať. Postupne. Teraz to teba chybilo. Dobre. Tu treba povedať asi len to, že recept není úplne najdôležitejší. Zachovali sme rovnaké mletie pri všetkých troch. A skôr nám ide o to, aby sme boli konzistentní a čo najrovnomernejšie zaliali všetky tri. A potom budeme naslepo ochutnávať a rozprávať sa o tom, čo nám chutí, čo nám nechutí. Keby to niekoho zaujíma, tak sme použili rovnaké mletie. Máme 93 stupňovú vodu. A budeme používať veľmi jednoduchý recept. 3 nálevy po 80 gramov. A pri všetkých troch sme použili 15 gramov kávy a zalievame ich dokopy teda 240 gramami vody. Takže 15 gramov, 250, 240. či 240 a... Každých 40 sekúnd dávame vlastne nálev po 80 gramov. 80 gramov. Tá druhá konvice zhriata trošku? Áno, áno. Teplota vody 93 a mlynček bol použitý Sculptor 78 na filter. Na mleti 9 rovných. Takže druhé kolo Etiópia Berry Blast. Je to proces spracovania anaerobic natural. Takže úplne niečo iné, ako sme to mali v prvom kole. Je to Afrika, ale úplne inak chutí. Takže rovnako slepý test troch dripperov. Máme tu Simplify, Kalitu malú, 155 kovú a V60 dvojkovú, ale síce s malým filtrom. A bakový filter. A filtre používame Kalita 155. Čiže rovnako na Sculptore sme to mleli, ale na jemnejšom leti. Teraz z 9 sme išli na 8 pri tejto káve. A recept je rovnaký, 93 stupňová voda, 3x80 gramov po 40 sekúnd. Aby to bolo čo najkonzistentnejšie, aby tam nebolo veľa premenných, takže vlastne časy, všetky tieto veci máme rovnaké, vodu, samozrejme, takže len iný dripper. Ako ovplyvní chuť, toto sa tu rieši na tomto videu. Čiže Simplify, Kalita a V60. Potom to zamiešame samozrejme. Z prvého kola vieme to, že extrakcie boli, najvyššia extrakcia bola Pri Simplify. Pri Simplify, áno. Potom tam bola Kalita a nakoniec až V60. Ale chuťovo, paradoxne, najlepšie nám chutila V60. Najviac jej svedčila práve tá káva. Takže uvidíme, čo to urobí teraz s touto druhou kávou. Aj tu tie arómy mali zachované byť? Alebo ako to tam je? Ono to vlastne funguje tak, že je to nadvihnuté. A tým pádom, ako tá káva tečie, tak tá cirkulácia vzduchu a ten vzduch ide von. A
lepšie to preteká, alebo teda ten flow by mal byť taký rýchlejší. A vlastne tu je najvyšší bypass. Hej, čo sa týka bypassu, tak v podstate tu by mal byť minimálny, pri kalite je to podobné a tu pri tej V60 máme najväčší bypass, preto častokrát aj tá cibita je za mňa že veľmi ostrá, alebo tomu chýba až taká komplexnosť. Tieto dve nám už dotiekli a Simplify doteká. Čas tam máme aký? 2 minúty 2.10 a tu bolo 2.40. 2.40, OK. A pri prvom kole sme mali časy Veľmi podobné. Takže do 3 minút, minimálne 2 minúty, 2.10 až do 2.40. Simplify najdlhšie. Hej, preto vieme mlieť aj hĺbšie a väčšinou tečie najdlhšie. Ten plast použitý Simplify, to je japonský plast, čiže Sú to vlastne nejaké nylonové vlákna, ktoré veľmi držia teplo a zároveň sú veľmi ľahké, celý ten dripper váži iba 60 gramov. Čiže mikroplasty minimálne, hej, ak vôbec nejaké. Nemali by byť. To nevieme zmerať, žiaľ, ale cítiš sa v pohode. Koľkokrát si to už mal? Každý deň už niekoľko mesiacov. Zatiaľ žiadne. Zatiaľ žijem. Zatiaľ žiadne rakoviny alebo tak. Ale chápeme, že niekomu sa môže viac páčiť iný materiál. Dobre, počkáme, kým to vychladne trochu. Takže označené šálky. Slepý test, potom zamiešame a ochutnáme si každú zvlášť. Super. Dobre. Zamiešaj ich, aby som sa teda nepozeral. Mám tak, aby som ani ja nevedel? Ja ti ich zamiešam ešte raz potom. Aha, ty mi ich zamiešaš. OK. Poďme na to. A ešte ale vysvetlím niečo málo o Simplify. Je to vlastne novinka medzi brewermi, pochádza z Japonska a je to za mňa veľmi šikovný dripper, ktorý používam aktuálne dennodenne. Ako sa líši ako sa líši od ostatných, je to hlavne väčšou dierou na spodku, čiže ten prietok vody vieme lepšie kontrolovať. Je vyrobený z plastu, ale veľmi odolného, nylonového, a tým pádom lepšie drží teplotu a teplotnú stabilitu a zároveň keď sa tam dá klasický kalitový filter, tak sa nedotýka stieň, takže nemáme vysoký bypass, alebo teda takmer žiadny bypass, čím zvyšujeme vlastne extrakciu kávy. Prečo ho mám rád? Kávy mi z neho chutia trošku viac práve kvôli tomu, že mám pocit, ale je to subjektívne, že je viacej aromatický. Mám pocit, že tie extrakcie sú vyššie a môžem používať hrubšie mletie, čo som osobne zástancom a tým, že viem lepšie potom kontrolovať ten flow a prietok vody, tak sa s tým dá lepšie vyhrať. Ale idea vlastne prečo vznikol je úplne iná. Simplify, ako už je to z názvu, vznikol alebo výrobcovia ho spravili práve kvôli tomu, aby si človek a zákazník vedel spraviť skvelú kávu doma veľmi jednoducho. Ich recept odporúčaný je naliať tú kávu iba do stredu, alebo teda naliať tú vodu iba do stredu a nechať stiecť. A vlastne mali by ste mať veľmi rovnomerný ten coffee bed, čiže rovnomernú extrakciu a veľmi chutnú šálku kávy.
Ja osobne sa s tou kávou ľúbim hrať trošku viacej, preto tento ich recept nepoužívam, ale je tu taká možnosť to spraviť aj týmto štýlom. Takže preto Simply, hej? Preto Simply. Simplify. Poďme chutnať, som strašne nezvedavý, že ako, aký rozdiely budú. Rozdiely sú veľké. Ak máme popísané najskôr asi tie šálky, sa stupňujú podľa za mňa intenzity, od najintenzívnejšej chuti a plnosti a tela až po menej intenzívne a vodové. A prvá šálka je za mňa najkomplexnejšia. Je tam veľa sladkostí, veľa takého tmavého ovocia, neviem čo píšu v profile, ale čierny čaj. A myslím, že to ide veľmi do čierneho čaju. Mne tam razí celkom aj nejaká slivka. Druhá je veľmi podobná prvej, ale s ľahším telom a viac prenikavé tie citrusy. A niekto by sa mohol hádať, ktorá z nich je lepšia a je to asi veľmi subjektívne. Toto je V60 podľa mňa. To je najacidnejšie. A tretia je až taká trpká acidita, nemá to balans, nemá to sladkosť a tiež úplne na trhu by som povedal, že to je V60. A toto bude kalita asi? To isté by som povedal, v strede kalita a tu bude ten Simplify práve aj kvôli tomu. Kvôli tej aromatickosti, to je to, čo som hovoril, je to veľmi subjektívne, ale za mňa ten Simplify si udržiava takú veľmi šťavnatú arómu a tieto dve to ako keby nemajú. Je to tak? Môžeme aj zmerať extrakciu, čo sa povedalo. Ako musím povedať, že každá šálka chutí dobre. A nie? Že nie je také niečo, že by ti nechutilo. Akurát táto posledná je taká... Mne osobne tá V60 nechutí. No, ešte nevieme. Alebo teda tá posledná, ale však môžeme sa potom na to pozrieť. už sa môžeme aj pozrieť, ja som strašne zaujímavý. Tak začneme tu. Simplify. OK. Kalita? A V60 najlepšia. Tak to ma prekvapilo. Ako dá sa vyhrať s tým, ale tu vidíme práve krásne porovnanie, že mlynček a na všetko a sa na všetko, niečo iné. S týmto mlynčekom doma v bežných podmienkách asi nebudete pracovať, lebo ten mlynček, pozrite sa, to je tento mlynec, tento Sculptor, ktorý stojí 820 € a len na filter na doma, kto ho bude používať, to je skôr do prevádzky. My ho používame na cuppingy a na handbrew, ktoré robíme, aby boli čo najčistejšie chute. Čiže vlastne všetky sú čisté, tie kávy, dá sa povedať. Ale najviac sa hodilo práve toto mletie, sa najviac hodilo na V60. Hej. Aj ten spôsob... Aj tá káva sa na to vlastne hodí, ale je to fakt vynikajúce. Hej. Takže niekedy to prekvapí, ale na niektoré kávy sa hodí zasa niečo iné. Skúsime ešte jednu kávu? Ešte skúsime jednu kávu, priatelia. Takže zatiaľ vyhráva V60. Dobre, takže... Otoč sa, zamiešam to. Jaj, dobre. Najskôr ty a potom ja? Jaj, zase tieto miešačky. Môžeš. Ja to dám naspäť, hej, ako si to mal. Dobre. Ideme na to. Ideme na to.
Pekný rozdiel zase. To je najkomplexnejšie. Ja som nejaký dopletený už, ale toto mi najlepšie chutí asi. Príde mi to podobne ako minule, že to plné z tejto strany je plné, sladké, veľmi komplexné. Toto mi príde niečo medzi, presne veľmi šťavnaté, ľahúčké, ovocné, fakt pekná šálka. Ale veľmi podobná je táto a myslím, že tam ten rozdiel je taký minimálnejší. Ale nižšie sa mi dá, že menej chutí tam cítim, menej vodovejšie mi to príde trochu, tieto dve. Je trochu vodovejšia ako tá stredná, ale... Zase je to v tom istom poradí inak. Hej. Ako keby najlepší. Asi to tak ide, ale je to minimálny rozdiel. Táto je od nich oveľa plnšia. Ja som veľmi zvedavý. Kalita. Simplify. A V60. V60. A teraz to vyšlo naopak. Čiže pri druhej káve sa nám to vlastne ukázalo tak, ako sme si pôvodne mysleli. A tu treba asi povedať, že v každej káve sedí nejaký iný dripper. A tuto je to naozaj už v opačnom poradí. Ale najčistejšia chuť zase. Asi. Tá kalita je vlastne, ako som povedal, plnšia a sladšia a komplexná do takého lesného ovocia. A ten Simplify je vlastne na tom podobne, ale má ľahšie telo. Je to také čistejšie ešte, aj napriek tomu, že tiekol o 30 sekúnd dlhšie. A stále si zachoval takú sviežosť a ľahkosť. A tá V60 je podobne ľahká alebo na telo, ale teda viacej už taká vodová. Ešte zmeráme extrakcie a uvidíme, čo to... Ale teraz asi po dlhšom čase naozaj mi chutí toto. Ešte to trochu viac vychladlo. Toto mi už príde, že mám moc vysoké telo. Hej, presne. Tu si to zachová takú nenásilnú ľahkosť a cukríkovosť, kdežto tuto to ide do tej plnosti až ťažoby. Každému môže vyhovovať niečo iné. Opäť je to subjektívne, ale tentokrát by som sa ja priklonil asi k tej strednej šálke. Toto je také prázdne, také suché. Taká suchá acidita je tam. Tu ani nie sú vyrazné tie tóny. Vôbec. Je to veľmi také ploché. Tak máme tu absolútne iné výsledky. Toto teraz najhoršie chutí, čiže V60 nám vyšla úplne najhoršie z tohto. Takže je to zaujímavé a tu sa mi fakt to Simplify mi najlepšie chutí. Ono to malo aj predtým takú črtu, len to bolo pri tých ostatných šálkach to zatienené, lebo tam naozaj tá káva, to Kongo od kmeňu sa fakt hodilo na tú V60. Aj dosť vysoká extrakcia pozerám, že už na 1,40 pomaly. 1,4. Ono to vždy bude mať vyššie extrakcie, ale nepovedal by si, že to má takú ľahkosť pri tej presne, pri tej extrakcii. Čiže vlastne dá sa ťahať aj vyššia extrakcia, a čo je dosť pozitívne, že vyťahneš... A hlavne na doma, lebo tu máš na to fantastický mlynček, konvicu, dobrú vodu, setup, ale presne na domáce použitie veľakrát nemáš tieto možnosti a chceš vyťahnuť čo najvyššiu extrakciu v tých podmienkach, ktoré máš. Aby čo najlepšie chutila. A do nejakej miery, bavíme sa v nejakom rozmedzi číselnom, ale naozaj si to zachovala ľahkosť, aj teda keď to išlo, tá extrakcia bola o 30 sekúnd dlhšia, tak vôbec to na tom tele nie je cítiť. Je to veľmi ľahké, florálne svieže. Zaujímavé, že tá kalita mi teraz ukázala dosť vysoké číslo, ale podľa toho to aj chutí teraz. Že toto je také, že až over. Hej. Toto tu sme niekde presne na strede
Tak, jak chceme. Tak, jak chceme a tu vyzerá to tak, že budeme niekde pod. Tak samozrejme, tie recepty nie sú dokonalé, použili sme rovnaké mlete na všetko. Hej, a v podstate sme išli na prvý pokus. Sice v dobrých podmienkach, samozrejme, že... Ale skôr tam ide o to nájsť nejaké rozmedzie toho mletia a porovnať si, ako tá káva chutí pri týchto rôznych literoch. Najnižšia extrakcia. A hej, má to najnižšiu. Ale nie oveľa. Nie oveľa, no. Nie oveľa a je to zaujímavé. Je to zaujímavé, určite. Oplatí sa mať ďalší tripér a skúšať recepty s rôznymi kávami, lebo o tom to je experimentovať, hľadať, zabávať sa. To je výberová káva. Krásne si to ukončil. Ďakujem.